Čo je to za školu? Čo ja viem, a odkiaľ to mám vedieť? Pôjdeme sa spýtať? Nie, to bude trápne. Tak ako to zistíme? Ja mám nápad. Nie je problém. Akcia! Operácia zahájená. OK, rozumel som, monitorujem priestory. Moderné priestory. Učebňa s počítačmi a interaktívnou tabuľou. Ďalšia učebňa. V skutku zaujímavý interiér. Je to niečo medzi učebňou a hernou. Ďalšia interaktívna tabuľa. A ďalšia. Tak, toto je teda naozaj zaujímavý priestor. To teda hej, free Wi-Fi, free kanvica, free pohovky. A pekné baby. Čo sa tam deje? Pracujete? Áno, áno. V plnom násadení. Agent 2. Zisti, aké sa na škole učia predmety. Rozumiem, monitorujem predmety. Babi, prepáčte, prosím vás, kde to máte učebnú fyziky? Fyziky? Čo by na tejto škole robila fyzika? Máme tu oveľa zaujímavejšie predmety. Toto je môj najobľúbenejší predmet. Výtvarná výchova. Veril by si, že aj toto je predmet? Volá sa sociálno-pedagogický výcvik a máme tu aj takúto aktivitu. Vieš hrať na gitare? Nie, nevadí, my ťa to tu naučíme. Čo tak spev alebo klavír. Všetko sa tu snažíme učiť prakticky. Pani profesorka! Áno. A čo príjmačky, agent 3? Zisti, či na školu musíme robiť príjmačky. Agent 1, opýtaj sa, či sa na škole len učia, alebo majú aj nejaké zaujímavé aktivity. Vykonám školské aktivity. Dobrý deň, som reportér z Dubravských novín. Mohli by ste nám povedať niečo o školských aktivitách? No jasne, máme množstvo aktivít na škole. Napríklad NOT v školskej knižnici, Class Building Day, speváckú súťaž Spievajte s nami, pravidelne hráme divadlo pre materské školy, organizujeme vianočné dielne pre žiakov so znevýhodnením, rôzne športové, jazykové a výtvarné súťaže. No, a majú na škole nejakých známych absolventov? Známi absolventi vykonám. Ďalšia úloha? Športy a športové aktivity. Vykonám. Agent 2, zisti, ako je to s bufetom a s jedálňou. Nebagety a koláč. Misia úloha úspešne splnená.